Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v pondelok 13. júna. Udalosti dnes vybral a komentoval Juraj Javorský. Ja som Braňo Bezák. Dnes o diagnóze Matovič, o tom, že už aj prví poslanci Oľano váhajú nad balíčkom a o tom, že keby bojoval proti korupcii, odvolal by Kaňku. Neodkladajte svoje sny o podnikaní. Vaše raz je teraz. Začnite podnikať s podnikateľským účtom od Tatrabanky na rok bez poplatku za vedenie a balíkom benefitov. Viac na slobodunápadom.sk. Tento podcast vám prináša Tatrabanka. Igor Matovič ventiloval v pondelok svoje pocity prenasledovaného tak, že sa prirovnal k Židom. Presnejšie obvinil novinárov, že to oni z neho spravili Žida 21. storočia. V čase, keď to Matovič rozprával, ešte ani nestihol čítať najnovší článok Maroša Leška. V ňom sa o Matovičovi píše v takmer psychiatrických termínoch vrátane narcizmu a sociopatie. Sám Matovič by v článku našiel zrejme len ďalšie potvrdenie svojho pocitu prenasledovania. Ostatní čitatelia však rovnako dobre mohli nájsť v Matovičovom prirovnaní sa k Židom len ďalšie potvrdenie toho, čo o Matovičovi píše Leško. Nie je isté, či Matovič vôbec chápe, že mohol zraniť Židov. Tých, čo skutočné prenasledovanie prežili, tých, ktorým zabili členov rodiny, aj tých, čo majú strach, že sa to môže zopakovať. Ak by Matoviča ozaj prenasledovali novinári, to najhoršie, čo sa mu môže stať, je strata popularity. To je dosť veľký rozdiel oproti Židom, ktorých prenasledovanie znamenalo hrozbu smrti. Matovič vo svojom prihrovnaní trestuhodne prehliadol aj to, že Židov prenasledovali len preto, že boli Židia. O Matovičovi píšu novinári nie preto, že je Trnavčan alebo že je heterosexuál, ako pre zmenu hovoril minulý týždeň, ale preto, že urobil sériu zlých rozhodnutí, z ktorých niektoré majú katastrofické dôsledky. Ak by o Matovičovi len z časti platilo to, čo o ňom napísal Marian Leško, tak táto séria zlých a nebezpečných rozhodnutí bude pokračovať dovtedy, kým ich Matovič bude môcť robiť. Leško sa pri písaní oprel o štúdiu, ktoré autor skúmal ľudí ako sú Trump, Putin či Orbán a dospel k názoru, že takí ľudia svoje správanie nemenia. Nazýval ich ľuďmi s narcistickými črtami, so sociopatickými sklonmi a s vysokokonfliktným zameraním. Prirovnanie Matoviča k trom menovaným v jednej veci nesedí. Oni sú stále napriek všetkému populárni, kým on už takmer všetku svoju popularitu stratil. Ťažko túto odlišnosť vysvetliť bez ďalšieho vrtania sa v psychiatrii, ale isté je, že ani on svoje správanie nezmení. To sa dá povedať aj bez vzdelania v oblasti psychiatrie. O to viac sa budú musieť hanbiť všetci tí, ktorí ešte stále Matovičovi pomáhajú. Doteraz sa nádeje na eliminovanie Matoviča upierali na Eduarda Hegera. Márne. Bolo to len neprimerané podceňovanie Hegerovej submisívnosti a zbabelosti. Teraz však svitá aspoň malá nádej, že potrebný odpor proti Matovičovi nepríde zhora, ale zdola. Časť poslancov, ktorí boli doteraz lojálni k balíčku Igora Matoviča, dala najavo, že bližšie ako bager Igora Matoviča sú im argumenty prezidentky. Podľa Zuzany Čaputovej nebol dôvod na zrýchlené legislatívne konanie pri tých častiach balíčka, ktoré začnú platiť až v januári a preto balíček vetovala. Najzreteľnejšie svoje výhrady pomenovali koaliční poslanci zo Za ľudí, tí, ktorí už raz hlasovali za balíček s fašistami, možno chcú opäť počúvať výčitky od svojich bývalých spojencov. Lenže spájanie sa s fašistami smrdí už aj niektorým poslancom Oľano. Juraj Krúpa povedal, že on sám je jedným z nich. Okrem neho však podľa zistení reportéra Mira Kerna váhajú aj Andrej Stančík a Kristián Čekovský. K ním sa ešte môžu pridať ďalší, hoci z iných dôvodov. Napríklad tí, čo sú zároveň starostami a starostkami a prekáža im, ako Matovičov balíček zoberie peniaze samosprávam. Zatiaľ je to ďaleko od toho, aby sa dal predpovedať negatívny výsledok hlasovania o prelomení prezidentkynho veta na Matovičov balíček. Lenže dôležitá môže byť už samotná existencia pochybností. Môže byť signálom toho, že Matovičov problém v skutočnosti vidí oveľa viac ľudí než len Marian Leško, alebo môže byť aj impulzom pre Hegera nabrať viac odvahy. V debate o daniach je toľko ohňa, až mohol zaniknúť jeden z argumentov Igora Matoviča. Minister financií okrem iných vecí hovoril, že vyššie príjmy z daní sú výsledkom toho, ako, citujeme, klepli po prstoch daňovým podvodníkom. Hovoril to takým tónom, aby boli každému jasné jeho osobné zásluhy na tomto zlepšení. Až v neskoršej fáze debaty upustil od tohto nepravdivého argumentu a pripustil, že daňové príjmy v skutočnosti zdvihla hlavne inflácia.
Vďaka kauze obvineného šéfa Typosu Marka Kaňku dnes vyznieva Matovičov argument ešte trápnejšie. Ak sedí, čo tvrdia vyšetrovatelia, tak Kaňka robil také isté DPH-čkové podvody, akým vraj Matovič už klepol po prstoch. Kaňka je obvinený z daňových podvodov z čias, keď ešte nebol šéfom Typosu. Z čias, keď bol ešte len známym Eduarda Hegera. Známym Igora Matoviča sa stal zrejme až očosi neskôr, keď pred voľbami 2020 poskytoval strane Oľano mediálne služby. Ak teda má Igor Matovič na niečom osobnú zásluhu, tak nie na potieraní daňových zločinov, ale na tom, že sa jeden z možných podvodníkov dostal do vedenia štátnej firmy. Aj také niečo by sa však dalo prepáčiť. Nikto predsa nepozná všetkých svojich známych aj so všetkými ich hriechmi. Tu však nie je najmenšieho dôvodu na odpúšťanie. To by sa museli Matovič a Heger správať úplne inak. Napríklad tak, ako sa správali, keď obvinili Petra Kažimíra. Obom bolo vtedy veľmi rýchlo jasné, že Kažimír by mal odstúpiť z postu guvernéra Národnej banky Slovenska. Pri Kaňkovi im žiaľ nič také nenapadlo, keby áno, tak by ani neboli odkázaní na rozhodnutie samotného obvineného, ako je to v prípade Kažimíra, na ktorého nemá vláda žiadny dosah. Na Kaňku však má. Keby chceli, mohli by Kaňku sami odvolať. Vecne sa status Kažimíra a Kaňku neodlišoval. Obaja boli obvinení, obaja vinu odmietali. Je tu však jeden osobný rozdiel. Konkrétne ten, že kým Kažimír bol známy Fica a Kaliňáka, Kaňka je známy Hegera a Matoviča. Teda je tzv. Náš človek, čo je označenie pre chránencov aktuálnej vlády. Reakcie na prípad Kaňka sú sami o sebe takou zásadnou chybou, že by stačili na spochybnenie hlavnej Matovičovej agendy, ktorou je boj proti korupcii. Lenže Kaňka nie je jediným Matovičovým zlyhaním. Je tu aj jeho tichý súhlas s Borisom Kolárom v otázke paragrafu 363, či mizerný záujem na hlasovaní o vydaní Roberta Fica polícii. Jednoducho, Matovič bojuje proti korupcii rovnako, ako bojoval proti hnusobe, alebo ako bojuje proti inflácii. Falošne a na oko. Neodkladajte svoje sny o podnikaní. Vaše raz je teraz. Teraz. Začnite podnikať s podnikateľským účtom od Tatrabanky na rok bez poplatku za vedenie a balíkom benefitov. Viac na slobodunápadom.sk. Tento podcast vám prináša Tatrabanka. A teraz ešte správy jednou vetou. Slovenské a české ministerstvá obrany zvažujú nákup cvičných lietadiel od firmy, ktorej najväčším akcionárom je maďarský minister obrany s väzbami na Rusko. Tržby slovenského priemyslu v apríli klesli o 3% po 5 mesiacoch medziročného rastu. Ministerstvo zdravotníctva chce krátkodobo zvýšiť mzdy sestier na rýchlu stabilizáciu personálu. Nominálne mesačné mzdy v apríli 2022 medziročne rástli vo všetkých sledovaných odvetviach, prevažne však pomalšie ako inflácia. Štvrtina firiem už pre vysokú infláciu pristúpila k plošnému zvyšovaniu miest. 23% zvyšovanie plánuje, naopak rast miest nerealizovalo a ani neplánuje 41% oslovených. Vyplýva to z prieskumu ČSOB na vzorke 300 podnikov. Pšenice bude na Slovensku dosť. Problém môže byť s menším dopytom, tvrdí predsedníčka Agrárnej komory Slovenska Helena Patasiová. Novú linku na výrobu paliva z plastového odpadu pre cementársky priemysel spustili v Banskej Bystrici spoločnosti Ecorec Slovensko a Greentech Slovakia. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Juraj Javorský a na záver posledné slovo odo mňa. Nechutné prirovnávanie opatrení proti šíreniu covidu k židovskému kódexu bolo pevnou súčasťou repertoáru popieračov pandémie. Na demonstráciách organizovaných fašistami sa objavovali aj ľudia so žltou Dávidovou hviezdou na kabátoch. Na ich úroveň dnes klesol Igor Matovič, keď sa označil za Žida 21. storočia. Možno mu Beluský na tom legendárnom trojhodinovom stretnutí vysvetlil nielen, ako treba zmeniť prorodinný balíček, ale aj ako to vlastne s tým holokaustom bolo. Do počutia zajtra.